Indiáni sa nikam nevyvíjajú, preto nemôžu padnúť. Český etnológ, kultúrny antropológ a spisovateľ Mnislav Atapana Zelený strávil veľa času medzi domorodcami viacerých prírodných kmeňov, najmä v Latinskej Amerike a v Iráne. Pôsobil ako veľvyslanec Českej republiky v Kolumbii a v Ekvádore. Na rozdiel od týchto spoločenstiev moderná civilizácia podľa neho stratila duchovný rozmer, prírodzenosť a zrejme aj pud seba záchovy. Smeruje tak k svojmu zániku. Hovorí hlas Sloboda, prináša vám jeho odpovede na dve otázky, čo mu boli mimo iné položené v rámci rozhovoru s ním. Barbari dobili starý Rím vojensky. Môžu moslimskí prisťahovalci poraziť našu civilizáciu kultúrne? Áno, iste. Vidíme snahy týchto skupín zavádzať svoj systém života šáriu. Oni k nemu nejakým spôsobom vývoja prišli. Je to súčasť ich kultúry. Funguje im to tam. Nech to majú. Vôbec proti tomu nie som. Som iba proti tomu, aby naši potomkovia mali šáriu. Vôbec mi nevadí, ak budú zmiešaní, ak moji potomkovia budú tmavší, alebo budú mať šikmé oči. Vôbec mi to nevadí. Len aby nebola šária. Len aby sa tí moji potomkovia kultúrne stále správali rovnako ako dnes. Aby mali rovnaký vzťah ekológii, k prírode, k ženám, k sebe a podobne. Čiže aby kultúra bola zachovaná. Ale je to nebezpečenstvo, že naša kultúra môže byť porazená inou kultúrou. Ja som za to, aby sme pomáhali, ale hlavne tým, ktorí sú k nám kultúrne bližšie. Hovorím napríklad o sýrskych kresťanoch. My sme tu kresťanské teritorium, i keď sme vlažní kresťania. Pre moslimov je naše územie úplne cudzie. Môžeme povedať až nepriateľské. A preto hovorím, je predsa logické, že by títo moslimskí imigranti mali ísť k svojim bratom do bohatých arabských krajín, ktoré majú nielen obrovské územie, ale aj financie a zároveň podobné kultúrne cítenie. Lenže tieto prúdy sú presne smerované, z čoho logicky vyplýva, že sú organizované. Migranti presne vedia, ako sa majú dostať peši do Nemecka a aké sociálne výhody si tam pýtať. K tým utečencom zo Sýrie, ktorí sú skutočne ohrození, sa nabaľujú ďalší a ďalší, prakticky z celej Ázie a Afriky. Pretože si povedali, výborne, tu môžeme niečo získať a nakoniec zistíme, že vlastne utekajú tí, ktorí majú na to peniaze, aby zaplatili prevádzačom niekoľko $1000 a tí najväčší chudáci vlastne zostávajú doma. Čiže je to všetko len falošná hra o pomáhaní. Za takéto reči dnes môžete byť v istých kruhoch označení za xenofóba alebo rasistu. Ale nie sú istým spôsobom xenofóbne aj naše známe indiánske kmene v zmysle nedôvery voči cudzincom? Dalo by sa to tak povedať. Oni majú svoju kultúru, ktorú si chcú uchovať. Keď na ich územie vtrhne banda drevorubačov, tak ich postrieľajú, zabijú ich, rozmlátia im mozgy. Chránia svoje teritórium. To urobil náčelník Raony pred 5 rokmi, predtým, ako som medzi nimi žil. 14 drevorubačov vniklo na jeho teritórium. 3-krát im povedal, aby išli preč. Keď nešli indiáni, vzali kije a rozmlátili im mozgy. Chránili svoje územie. A nič sa im nestalo.
Pred 50 rokmi by k ním vtrhli vojaci a Indiánov by zničili. Teraz už nie. Oni na to majú vládou garantované právo chrániť svoje územie, chrániť svoje teritorium. My by sme tiež mali chrániť svoje teritorium. Aj keď určite nie až takým drastickým spôsobom. Hovorí hlas sloboda.